Na Slovensku prebieha štátny prevrat. Dnes ráno sa stalo presne to, pred čím sme varovali. Čaputovej ľudia na NAKE spustili vlnu zatýkania. Obeťou je napríklad šéf Slovenskej informačnej služby. Čurilovci sa mstia aj vyšetrovateľke Santusovej, ktorej chceli kedysi zapáliť auto kanistrom a nakopať ju do PE. Kto vie, čo na nej budú páchať celé zadržania. Sú to psychopaty, od ktorých je možné čakať čokoľvek. Dobre vieme, ako skončil Milan Lučanský. Čurilovci sú trestne stíhaní a jediná šanca, ako uniknúť trestu, je práve to, čo dnes spáchali – policajný prevrat. Takéto niečo sa naposledy dialo v Čile, Argentíne či v Uruguaji na prelome 70. a 80. rokov. Bezpečnostné zložky ovládli štát, zrušili demokraciu a spustili teror. Dnes sa deje to isté 6 týždňov pred voľbami. To nie je náhoda. Toto sú gestapácké metódy. A snaha zmanipulovať voľby. Nie je predsa možné, aby Čaputovej ochranný oddiel Sturmabteilung na čele s s Hamranom zaútočili na Slovenskú informačnú službu. To je predsa vyhlásenie vojny v štáte. Za celým týmto stojí progresívne Slovensko, ktoré má svojich ľudí rozlezených po celom štáte, od Hamrana až po Čaputovú. Veľký progresivistický pochod inštitúciami. Politický cieľ je jasný – ukradnúť voľby. Preto sa pokúsili strčiť do väzby Tibora Gašpara. Preto útočia na Smer. Chcú nás zlikvidovať. Hamran má jasné pokyny zhora. Čaputová pomohla Hamranovi odstrániť poslednú poistku pred štátnym prevratom, ministra Šimka. Teraz sa NAKA utrhla z reťaze a reálne pripomína nacistickú SS. Štát v štáte. Bez verejnej kontroly. Slovensko je v najväčšej ústavnej kríze od svojho vzniku. Musíme zastaviť Čaputovú a jej PS, kým nezrušia voľby a nezakážu opozíciu. Smer okamžite zvoláva mimoriadnu schôdzu parlamentu a vyzývame Čaputovú a jej SS-ákov, aby štátny prevrat zastavili, kým je čas. Za toto budú pikať. Nech dá madam pokyn tomu svojmu Himmleríkovi s nekonečnými komplexmi a zlatými reťazami na krku, nech túto frašku okamžite ukončí. Lebo za toto pôjde sedieť lúzer. Sme pripravení brániť demokraciu pred progresívnym fašizmom za každú cenu. Robert Fico to povedal jasne. Je najvyšší čas aplikovať článok 32 ústavy. Právo na odpor. Potvrdzuje sa, že vo všetkom sme mali pravdu a hovoríme ju aj teraz. V ohrození sú voľby, v ohrození je demokracia. Ide do tuhého, priatelia, pripravte sa na čokoľvek.